Jo ľudia, vítam vás u ďalšieho videa z hry Shadow Fight 3. A je to hra, kde proste bojujete. Ja už táto mám nahraných pár tých hodín. A rozhodol som sa, že to pre vás natočím. Takže môžem dať chapter 1 Insane, som pokročil. A idem dať continue. Dobre, fight. Nechcem duely, ja chcem toto a dáme fight. Tak. Ideme skúsiť teda zabiť proste tohto cápka. Ak ma bude horšie počuť, sorry, ale som vonku. Takže tak. Túto hru vám dám dole do popisku meno jej. Je to proste, dám vám dole do popisku jej meno. Shadow Fighty. 3. Dám vám do popisu jej meno. Tak. Nepríde mi, že je až taký OP. Mal som aj ťažší. Kamo. No vystrel to už po ňom. Ja skápem. Ne. Dáme si pár hier. Sorry, že som nenatáčala ani v nedelu, ani pondelok. No pondelok nie, lebo pondelok je pohoda. Ale nenatáčala som z jedného dôvodu. Že mi proste nechcelo, bohužiaľ. Bohužiaľ proste. Nebol na to čas. Takže tak. Takže ešte raz sorry za to, že v nedelu ani v pondelok nevyšlo video. Teraz vám aspoň natočím toto. Dám do popisku meno tejto hry. Inak chcel by som vám poďakovať za prekonanú hranicu 200 zliadnutí. Chcel som v tom poďakovať na šorte, ale bohužiaľ nestihol som. Tak vám aspoň poďakujem v tomto veľkom videu. Takže ďakujem. Dáme nejaké tieto hry a potom dáme ešte náhľadovku a proste pôjdem ešte vydať asi jedno pretočené video, čo mám ešte z leta, takže tak. Jasné, reklama, prečo nie. Tak. A dáme teda ešte fighty s nejakými online random typkami. Už ideme. Keď je to nejaký Rus, tak ho ideme poraziť. Ja mám menej, jak ja. To by som tu mal dať. Že on má tieto sekery. Najotravnejší predmet, ty voho. Ho, dostal. Au. A ja som dostal. On není zlý, není to zlý. Kamo. On ma porazí, to čo je? Kamo, ne. To čo je? Tie sekery sú fakt pay to win, to akože... Tu máš, ty vole, kolibrík. Ne. Prečo to nehádže nič? Dobre. Je porazený. OK. Round 2. A ideš. On má kámo strašne dobrý začiatok. Tu máš. Poď. Dobre. Kombo. Dobre. Aj na failku idem dať dole. Ak on mňa nedá dole. Ty vole. Dobre. Tak, to bolo z dnešného videa všetko a zatiaľ bye.